Priatelia, táto zásuvka na drevených vedeniach, ktoré sú súčasťou tohto stolu, to som práve dokončil a teraz musím vyskúšať, či tie tolerancie, ktoré som predpokladal, či sú v poriadku a či ten šuflík bude behať tak ľahko, ako si myslím, že bude. Zásuvka je pomerne presne vyrobená, sedí to dobre, ale ako vidíte, drhne to. Nejde to hladko. Musím volať čo vymyslieť. Skúsme vedenie troška navoskovať. No tak to je paráda. Teraz to ide na jedničku.